zlepšovať kvalitu života Bratislavčaniek a Bratislavčanov. Od tých najmenších vecí a detailov, ktoré sa v Bratislave zvykli prehliadať, až po naozaj ťažké a veľké veci, na ktoré iní primátori a iné vedenia mesta nenašli odvahu. A to všetko v spolupráci, bez hádok, férovou partnerskou komunikáciou s obyvateľmi mesta. A samozrejme po skúsenosti posledných 4 rokov je našou úlohou aj previesť naše mesto a jeho obyvateľov ďalšími krízami. Dneska práve jedna prebieha, tá energetická. Som presvedčený, že to spolu zvládneme.